V júni zasiahlo niektoré obce na južnej Morave tornádo. Vietor dosiahol rýchlosť okolo 350 km za hodinu a škody presiahli 15 miliárd českých korún. Jednou z desiatok zničených budov bola aj základná škola v Hodoníne. Humanitárnu pomoc poskytlo Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky a Trnavský samosprávny kraj. Táto aktivita zišla od župana Trnavského samosprávneho kraja, pána Vyskupiča, ale aj v spolupráci samozrejme so štátnym podnikom Lesy Slovenskej republiky. My sme túto myšlienku samozrejme hneď podporili, pretože si uvedomujeme, že takáto katastrofa, ktorá vlastne bola spôsobená veternou smršťou, ktorá sa prehnala juhomoravským krajom, môže kedykoľvek zasiahnuť na ktoromkoľvek inom území, vrátane nášho. A tu treba jasne deklarovať, že solidárnosť nepozná žiadne hranice. Tady se investovalo za posledních 5 let přes 60 milionů korun. My jsme to ještě s dětem ani nepředali a už to tornádo poničilo, protože v době koronaviru děti sem nemohli chodit, tak se tady budovalo, dělalo, připravovalo se to pro ně a bohužel už to neuvidí. Můžu vám říct, že to byl pro mě obrovský šok. Já samozřejmě bydlím kousíček tady od školy a i sam mám samozřejmě celý barák zničený, včetně veškerého zázemí, ale když jsem došel do školy a viděl jsem tady to obrovské množství lidí, kteří tu pracovali a pomáhali, to mě dojalo. Sa nachádzame tu v Hodoníne na území vlastne školy, ktorá potrebuje priamo ten stavebný materiál, pretože nemá strechu. A som veľmi rád a chcem sa poďakovať aj štátnemu podniku Lesy za promptnú reakciu a že sa nám podarilo urobiť nielen gesto a nielen prázdne reči, ale svoje predsavzatie naplniť aj činmi. A prvých 5 kamión s gulacinou sa nachádza už tu na pile a príde ďalších 7, ktoré našim bratom, nášmu partnerskému mestu, aj kraju, aj Českej republike pomôžu. Snažili sme sa vyjsť plne v ústretí požiadavkám juhomoravského kraja a tak sa nám podarilo 12 súprav dať dokopy, čo predstavuje zhruba 300 kubických metrov piliarskej gulatiny v 11 až 12 metrových dĺžkach. Drevo je z nášho odštepného závodu Čadca, severo-západný cíp Slovenska, veľmi blízko českých hraníc. Veľká časť tady toho najnutnejšieho, najpotrebnejšieho stavebního materiálu, ako sú latě, trámy, střešní tašky, tak toto je nedostatkové zboží, pretože ten zásah toho tornáda byl strašne ničivý, bylo to 25 km vlastne dlouhý úsek, široký 500 metrů a likvidoval celé vesnice, celé ulice ve vesnicích, takže všichni tady tyto domy potrebují opravy, ať sú to rodinné domy, bytové domy, nebo školy, školky, kostely, takže toho materiálu opravdu není, takže moc si to vážim a je opravdu zapotřebí. Je to velmi dobře cílená pomoc. My sme vnímali aj Slováci tuto na tej hranici veľmi intenzívne, čo oni potrebujú. Takže najskôr to boli pokrytia tých striech, tie plachty, potom teda toto drevo. Toto drevo, teda ako hovoril pán riaditeľ, je konkrétne Šťace, ale áno, intenzívne sme vnímali. Takže my sme tu aj autobusy posielali ľudí, dobrovoľníkov, ktorí sem prišli a koordinovali sme sa s mestským úradom, aby sme vedeli konkrétne, kde treba pomoc. Vnímáme to jako obrovský počin z vaší ze slovenské strany a moc si toho vážíme. Jsme rádi, že se opravdu naplňuje jednak partnerství města Hodonína s městem Skalicou, kde jsme vlastně signatáři tady této smlouvy, ale samozřejmě vážíme si zprostředkovatele, který to vlastně celé inicioval, což byl Trnavský samosprávný kraj a hlavně ten, kdo do dřevo kulatinu poskytl, což jsou státní lesy Slovenské republiky. Takže moc si toho vážíme a je to pro nás opravdu vynikající pomoc ve správný čas.